že predo mňou sa nachádza druhý najväčší vrch Rakúska, Wildspitz, 3774 metrov. A ja sa nachádzam na najvyššie položenom stredisku v Rakúsku, Spitztal, vo výške 3440 metrov som, takže. A tuto je to stredisko, tam ďalej vzadu to je Selden. A takéto prekrásne počasie máme a tu sú ďalšie kopce a vrchy. Ešte rakúske, tam už je Švajčiarsko vzadu. Takže parádne počasie, -4 akurát. A ideme lyžovať. No a hovorím, tieto ľadovce a už tie dovolenky proste podľa počasia a teraz sme to zase vymakli, lebo cez noc presne -10 bolo, tak to pekne namrzlo. Cez deň tak -2, -3, takže není vôbec zima. Jednoducho tieto hrany my nemáme nabrúsené a keďže tu je prírodný sneh, tak to drží proste, nie je tu ľad, takže úplne super. Jak sa hovorí KSDV, tak perfektné podmienky dneska. Takže a ešte čo chcem povedať, že lyžujem za 35 € na deň, takže ale to neviem, či mám prezradiť, že ako to je možné, no, lebo to potom, keď využijú všetci, tak končím v lyžovaní, takže tak, normálne stojí lístok nejakých 70, takže tak vlastne super vec, no. Ubytko dole máme, zase v penzióne, klasické hotely sú tu drahé, takže kto si chce užiť lyžovačku, určite nejaké 2-3 dní predtým pozrieť a iba 2-3 dní potom lyžovať a podľa slnka, hej, lebo potom ak tu je vietor, prší alebo teplo, tak potom je to zlé. Praví Slováci, ušetríme na svahu. Kde to máš? Pivo si kúpiš za 6 €, či koľko? Rezeň 22. A čo pivo robí? A horálky. Tak áno. A takto sa dá ušetriť. Dole lyžujú pod nami. Na novečka. Akože 200 výškových dole, no. A tuto pozerám na ten ľadovec. A proste už je odkrytý. A meter snehu tam je, takže je to zle. Vlastne to sa všetko roztopí, ale akože je pekná. Tu je najvyššie položená reštaurácia v Rakúsku. Ja lyžujem v obračkách s čipom. To je taký čip, ktorý vás rýchli. To len Head má takú technológiu. Tuto hore je jedna lanovka nad nami. Toto je druhá, ale čo by som chcel povedať, že je marec a už tie ľadovce je vidieť, toto je Wildspitz, vidieť, že to je už odokryté a už v marci sa to topí. Takže tak, je to smutná realita. Problém, čo hovoríme, že o 2 roky toto tu už nebude. Proste sa to roztopí. Takže tak. Takže takto to tu vypadá. Takéto pekné ľadovcové trhliny. My ideme do údolia. Opúšťame stredisko a ideme do Spitztalského údolia. Bože, tam nebudú kamene, Tomáš. Parádny deň dneska. A ideme, hej. Ideme do mrazu. Nie vidieť, ale sme tuto v saune. Idem robiť ceremoniál chlapcom. Áno, tak si dá to zase mi zaujíme oči. Je to veľká sauna. Je to parádna saunička. Sa mi podarilo zohnať, že som pozeral hotely a v jednom hoteli nám dovolili byť na 2 hodiny. Orientálna sauna. Ideme na to.
proste niekedy mať dobre takú správnu drzosť a ja som sa spýtal proste v hoteli, že či nemajú pre troch chudobných Slovakov wellness centrum na 2 hodiny. Takže povedali, že 10 chlapci, tak vám to doprajeme. A dokonca keď sme odkázali, sme stretli Inda, ktorý nám to dal potom za 13 €, hej, celé 2 alebo 3 hodinové wellness. Takže celý deň nás vyšiel lístok 35 skipas a wellness za 13, za 50 €, takýto v parádny deň. No. Na baráku by si mal mať. Mexickú. A chodievať, keď tiež je. Si si dal s tým vajcom? To by ti to bolo málo? Budeš mať sytejšie, vieš? Takže oni majú iné, ja mám toto. Chádzame v stredisku Riflze, ale je to tu také strmšie. A už nám slnko tak nesvieti, toto je jazero. Tu sa člnkuje v lete a prechádza. No a tuto už slnko takto presvítá. Investovali aj tu. Máme tu také lanovky detské, že pomedzi nohy také modernejšie automatickým otváraním, čo už je bežné aj v iných strediskách, ale takýchto slabších to nebýva, ale investujú aj tu. Tam ideme, tam je ten pit stál. Za to horou sa musí ísť tunelom, vláčikom a za ním je stredisko. Toto je také miestne, lokálne toto Riflze. Ale sú tu ťažké zjazdovky, no, takže radšej ten ľadovec pre začiatočníkov. Tu je autá, sú parkovisko. No a tuto sú nejaké vodopady a normálne chalaniska tuto vlastne lezu. Tu dole. To je pár kúsok od parkoviska, ale pekné. Ahoj. youtuberi, instagrameri. A čo chcem povedať, že vrtuľníky sme videli každý deň, pretože tu mali aj závody, ale jednak veľa ľudí lyžuje a tie zjazdovky už po obede bývajú rozbité a tam sa stáva najviac úrazov, takže po obede už opatrnejšie lyžovať, nezabudnite. Dneska sa nachádzame na Kaurentáli. Troška iná krajina, je tu viac zasnežené, takže to aspoň trocha pripomína zimu a prírodný sneh. A slnko nám tu svieti. Je sa o 10:00, no je tu. Ťažko sa sem ide, takže musíte ísť autom 20 km. 80 Takže prvýkrát sa mi stalo asi, že v Taliansku je zlé počasie. No a keď pozrieme smerom na Mníchov a Innsbruck, tak tam je pekno. Takže tak to máš, ideme, lyžujeme. Toto je Taliansko zamračené. No a tuto máme talianská hranica, presne náš. Tu je Rakúsko. Tuto je hranica. A tuto je Taliansko. Takže som sa dostal aj do môjho milovaného Talianska dneska. To vypadá centrum Kaurentálu. Obrovská reštaurácia. To je Mein Kaurental, 2750 metrov. To je jedna lanovka hlavná. Ralliusbahn. No a tuto je druhá. Falkensjochbahn. Sem sa dá aj autom do výšky 2750 metrov. Vyššie sa dá ísť iba v Seldene na Tiefenbach Gletscher. Je to tu parádna cesta. Videjko, ideme na Kaurental Gletscher. Cestička Hochalpinstraße. Máme auto, ale čo chcem ukázať, že ideme tam lyžovať na ľadovec. A túto desanka sme lyžovali Surfaus Ladisfis. Tu sme lyžovali v januári. Apfelstrudel robí Tomáš slovenskú verziu, áno. Nahodí tam toho čo najviac. Keď to tam je v cene, tak nechaj tú celú nádobu tam dá do toho. Stačí Tomáš, prestaň. To zjeme. Nechaj, Zjeme, ja to zjem. nedávaj tam toľko toho.